Pred 2 mesiacmi za nami prišiel klient s úplne novým profilom, že chce 10 000 sledovateľov od nuly. A my že, dobre, jeho cieľ sme dosiahli za 9 dní a takmer každý príspevok na jeho profile je odvtedy virálny, bez reklamy. Čo je ešte lepšie, keď zapneme na nejaký jeho príspevok reklamu, máme takéto výsledky. To isté vieme robiť na akomkoľvek profile a akejkoľvek sociálnej sieti. Opakovane a na schvál. Dôkaz máš aj na tomto YouTube kanáli, ktorý mal len 4 videá dozadu cca 400 sledovateľov. Dnes naučím narasť 10-násobne rýchlejšie aj teba. Pod jednou jednoduchou podmienkou. Toto video nebude zábavné ani nádherne natočené, postrihané a neuvidíš tu ani nejaké extra efekty. Lebo to k rastu na sociálnych sieťach nepotrebuješ. Čaká ťa maximálne 14 minút čisto taktických informácií o tom, ako za 90 dní cez sociálne siete nazbieraš nielen 10 000 sledovateľov, ale napríklad aj vypredáš sklad za stovky tisíc eur, čo sa nám taktiež podarilo nielen pri spomínanom klientovi. Ak toto video dopozeráš do konca, odnesieš si mapu virálnych tém presne na tvoje príspevky, šablónu scenárov a 3 zabíjacké húky do tvojich videí spolu s checklistom, s ktorým vieš publikovať svoj prvý virálny príspevok ešte dnes. Ak ma ešte nepoznáš, volám sa Rastio Kijavčín a aj vďaka systému tvorby obsahu, ktorý ti dnes ukážem, má jedna z mojich firiem s jedným zamestnancom so mnou obrat pravidelných 30 000 eur mesačne. Tento systém sme začali predávať klientom v našej digitálnej agentúre Sudemon Studio. Osobne som sa ho učil takmer 10 rokov a dnes ho odo mňa škaredo ukradneš a skopíruješ za 14 minút. Tradične bude to celé zadarmo a nebudem ti nič predávať. Zvládneš vďaka tomu získať 10 000 sledovateľov a predávať na autopilota, aj keď si úplný social media antitalent, a to do 90 dní od zhliadnutia tohto videa. Poďme na to. 99% marketingových rád k rastu na sociálnych sieťach sú keci, ktoré robia tvorbu obsahu zbytočne komplikovanejšou. Na tvorbu nepotrebuješ 50 AI nástrojov, nové aplikácie na titulky, hashtagy, trendy hudbu a neviem čo všetko. Ktokoľvek ti tvrdí opak, ten sa ti snaží predať nejaké sračky alebo ti klame. Celá tvorba obsahu sa doslova dá zjednodušiť na 3 body. A tieto 3 body sú to jediné, na čo sa potrebuješ sústrediť. Povedzme si úprimne, ty ani tvoja značka nie ste Taylor Swift. Nikoho v skutočnosti na sociálnych sieťach nezaujímate. Ani ja nikoho nezaujímam. Ľudí na sociálnych sieťach zaujíma reálne len to, čo od teba získajú. To je prvý bod a treba si to uvedomiť. Fakt, teraz sa len na chvíľku zastav a zamysli sa, prečo práve pozeráš toto video. Lebo ťa zaujímam ja? Čo si myslíš? Pointa, rozdávaj svoju najväčšiu hodnotu zadarmo. Teraz vysvetlím slovo hodnota, lebo každý social media guru len hovorí, že máš tvoriť hodnotné príspevky, ale nikto v skutočnosti nepovie, čo to znamená. Tu sú 3 pravidlá hodnoty, vďaka ktorým naši klienti získavajú takéto výsledky na príspevkoch bez reklamy. Prvé pravidlo, daj do príspevku akčné tipy, ktoré si niekto vie vziať a ideálne hneď alebo maximálne do 24 hodín implementovať tak, aby videl aspoň nejaký výsledok. Toto volám payoff, teda taká pomyselná platba za hodnotu človeku za to, že pozerá moje video. A teraz ťa upozorním, aj v tomto videu ťa čaká taký payoff, teda brutálna hodnota, ktorú aplikuješ do 1 sekundy a zmení ti život v práci so sociálnymi sieťami. Bude niekde okolo 7-8 minúty, vydrž, zatiaľ ti nepoviem, o čo ide, ale neboj, keď to príde, upozorním ťa na to, OK? Ešte raz a po lopate, človek musí tvoj užitočný tip vedieť aplikovať ideálne hneď, ako dopozerá tvoje video. Druhé pravidlo hodnoty, každý tvoj príspevok musí spĺňať pravidlo 5 eur, alebo 100 korún. Zaplatil by si 100 korún za informácie v príspevku, ktorý chceš dať na sociálne siete? A odpoveď si úprimne. Ak je odpoveď nie, pravdepodobne to nie je dobrý príspevok. No a napokon, aby tvoj príspevok vedel aj predávať, musí byť úzko súvisiaci s tým, čomu sa venuješ. Čo nás privádza k tretiemu pravidlu, zúž to, o čom na sociálnych sieťach hovoríš. Ja to volám, že úzko profilovaný obsah. A je to strašne jednoduché. Proste rob menej typov obsahu. Jasné, teraz 80% marketingových gurú ti povie, nech tvoríš obsah o sebe, aj o úspechoch vašej firmy, o firemných raňajkách, o psoch vo vašej kancelárii a zároveň nech edukuješ a zdieľaš vtipné memečká. Proste, že máš robiť 100 hovadín, ktoré tvoje publikum nezaujímajú. Jediný dôvod, prečo ti toto guru tvrdia, je, že sami nevedia získať videnia na svojom relevantnom obsahu, tak testujú rôzne hovadiny. A tak posúď sám. Chcel by si radšej 100 000 hľadnutí na nejakom memečku? Alebo 100 000 hľadnutí na videu, kde dokazuješ svoju expertízu? A teraz tajný tip, jedno z tých videí ti zarobí 10-krát viac než to druhé. OK, teraz si asi hovoríš, že to znie super, ale ako mám získať videnia a 10 000 sledovateľov vďaka úzko profilovanému obsahu, ktorý dáva publiku hodnotu? Veď sociálne siete sú plné
trápnych, nahých fotiek a smiešných videí, ktoré môj obsah proste udupú do zeme. No a to nás privádza k odpovedi. Keď máš na sieťach ten úzky profil, sprav opak a rozšír si publikum, ktorému hovoríš. Proste hovor veľmi široko. Preto otvárame druhú najväčšiu chybu značiek na sociálnych sieťach a to, že tieto značky často tvoria videá iba pre svojho ideálneho zákazníka. Jasné, všetci chceme na sociálnych sieťach predávať a nie byť nejaká influencerka. Logicky nás to ťahá k tomu, aby sme v obsahu hovorili na našich ideálnych zákazníkov, o našich produktoch, že? Lenže nie je tomu úplne tak. Jeden príklad za všetky. Pred pár týždňami som prednášal pre nehnuteľnosti.sk realitným maklérom. Po prednáške za mnou príde milá pani a povie: Rastio, nesúhlasím. Ja predávam nehnuteľnosti, takže musím robiť obsah pre svojich ideálnych klientov. Dávam na sieť inzeráty na byty a domy. Bodka. Lenže práve tu je háčik. A teraz počúvaj veľmi, veľmi pozorne. Povedzme, že pani realitačka spraví krátke video. Začiatok toho videa je, že ak hľadáš trojizbový byt v Petržalke na 5. poschodí, toto video nesmieš preskočiť. Jasné, cieli to na ideálneho klienta. Predstavme si, že takéto video si pozrie asi 1000 ľudí. Hej? A 5% z nich sú presne takíto kupujúci. Tvoji ideálni klienti. To je 50 takýchto ideálnych zákazníkov, ktorí videli toto video. Celkom OK, lenže nežijeme v ideálnom svete. Teraz sa na to pozrieme trošku inak. Stále si tá istá realitná expertka, tvoríš video, ale tentokrát bude začiatok videa, že ak chceš v roku 2026 kúpiť byt, tu sú 3 vety, ktoré zrazia cenu hneď pri obhliadke. Takéto video je pre každého, kto rieši bývanie. Teda oveľa širšie publikum. Takže prirodzene získa oveľa väčší dosah. Povedzme, že toto širšie video dostane 50 000 zhliadnutí. A namiesto 5% ideálnych klientov je tam len 1%. Nech nežeriem. To je 500 ideálnych klientov, ktorí práve videli tvoju expertízu. Inak povedané, nepredajným obsahom predáš 10 krát viac než predajným. Takúto silu má rozšírenie publika. Zhrňme si teda 3 pravidlá hodnoty. Tvor menej typov obsahu, profiluj sa úzko a mysli na pravidlo 5 eur. No a používaj v príspevkoch širší jazyk. Tým získaš väčší dosah, viac sledovateľov a ako bočný efekt aj 10 krát viac ideálnych klientov na autopilota. Teraz, keď sme prešli princípy tvorby obsahu, je čas na to najdôležitejšie. Kde kurník šopa nájsť nápady na obsah? Jeden rýchly tip. Nemrhaj čas hľadaním originálnych nápadov na tvoje príspevky. Naopak, nájdi to, čo tvoje publikum trápi najviac. To, čo ich najviac páli. Témy z tvojho fachu, ktoré vyhľadávajú na Google najčastejšie. Nájdi také témy, ktoré sa tvoje publikum pýta furt dookola na rôznych internetových fórach. Tejto téme sa do hĺbky venujem v digitálcoch, ale sem vyťahnem jeden zlatý tip z našej komplexnej social media masterclass. No a tu prichádza môj payoff pre teba. Teda tá spomínaná brutálna hodnota, ktorú aplikuješ do 1 sekundy a zmení ti život v práci so sociálnymi sieťami. Otvor si rovno popis tohto videa, nemusíš sa nikam prihlasovať ani si kupovať. Priamo v popise nájdeš prompt, ktorý si skopíruješ a ktorý spraví výskum obsahu za teba. Cez ChatGPT alebo Gemini, Claude, akýkoľvek AI asistent, ktorého používaš, skopíruj si ho, vlož to do svojho AI a do toho promptu namiesto XYZ doplň kto si. Čo najkonkrétnejšie. Napríklad realitný maklér špecializujúci sa na Petržalku v Bratislave. Teraz už len nechaj AI vygenerovať 30 tém, hotovo. Máš nápady na obsah, ktoré zaujmú najviac ľudí. Nemáš sa trápiť hľadaním nápadov na obsah. Máš sa trápiť výskumom nápadov na obsah. A teraz sa vlastne vďaka AI už ani moc nenatrápiš. Mesiace prieskumu máš hotové za pár sekúnd. Proste s istotou vieš, čo zaujíma tvoje publikum, nehádaš, čo zaberie a tvoríš obsah, ktorý ti pomáha dosahovať cieľa. Nerobíš pokus omyl, nečakáš na zázračný nápad. Vďaka tomuto jedinému promptu získaš mapu obsahu na 90 dní. Ako som už spomínal, celý prompt aj s inštrukciami navyše je v popise tohto videa. Nemusíš sa nikam prihlasovať, len si ho odtiaľ skopíruješ, no a kým to robíš, keď už tam budeš, hoď mi like a odber, ak ti toto video prinieslo hodnotu. Je to skvelý spôsob, ako mi za tú hodnotu zaplatiť. A nič ťa to nestojí. Si tam, máš ten prompt, dostal som like a odber, win-win situácia pre oboch, poďme ďalej. Inak, komu AI píše hlúposti a potrebuje s promptom poradiť, píš mi komentár pod toto video. A teraz už reálne poďme ďalej. Keď už máš zdroj na nekonečno nápadov, poďme vytvoriť tvoje prvé virálne video. Tu je náš overený postup na virálne videá. Poprvé, musíš ich rozpísať do scenárov. A to neplatí len pri videách. Ja osobne si píšem scenár na všetko. Grafiky, fotky, videá. Aj keď to točím len pre seba. Nerobím to len pre klientov. Proste scenár píšem furt. Aj toto video má scenár, ktorý čítam vetu po vete, aj keď to tak možno nevyzerá. Tvorba virálneho scenára je doslova jednoduchá rovnica. Ak zvýšiš záujem o video v prvých sekundách, plus prinesieš hodnotu a videliš to časom, ktorý človek musí stráviť na tvojom videu, získaš virálne video. Začneme od konca.
Platí, že čím skôr dostane človek vo videu hodnotu, tým lepšie pre teba, tvorcu toho videa. Správame si jednoduchý test. Máme tu dve videá. Predstav si, že obe videá ti dajú rovnakú hodnotu. Len jedno video má 16 minút a druhé má 21 hodín. Ty vieš, že si z nich odnesieš presne to isté. Ktoré video si radšej pozrieš? Preto sa snaž doručiť tú najväčšiu bombu v tvojom príspevku čo najskôr. Naša rovnica je, ak zvýšiš záujem o video v prvých sekundách plus prinesieš hodnotu a videliš to časom, ktorý človek musí stráviť na tvojom videu, získaš virálne video. Čas máme vysvetlený. Hodnotu už tiež, prešli sme si ju na začiatku videa pri 3 pravidlách hodnoty a zostáva už len prvá časť rovnice a to je zvýš záujem o video v prvých sekundách. Tu na to netreba komplikovať. Záujem diváka vybuduješ tzv. Hookom. To už asi poznáš. Je to úvod videa a kedysi sme tomu hovorili, že clickbait. Digitálci majú prístup k viac ako 150 aktuálne funkčným hookom a sem ti dám znova 3 z nich. Sú to negatívny, želaný a kontroverzný hook. Negatívny hook je napríklad, že nikdy neschudneš, keď budeš pokračovať v jedení týchto 3 potravín. Želaný hook je niečo ako chceš zabehnúť maratón pod 3 hodiny, tak si nastav na telefóne toto. No a kontroverzný hook? Dal by som facku každému fitness trénerovi, ktorý cvičí s ľuďmi tento cvik. Toto sú verbálne hooky, že ich povieš. Avšak iba verbálny hook už nestačí. Musíš ho doplniť vizuálnym, kamerovým, hudobným a ďalšími 20 možnosťami hookov, ktoré združujeme v digitálcoch. Znova vyťahnem ti sem jeden z nich a to je vizuálny hook. Trvalo 4 roky, kým som sa naučil vyzerať na kamere prirodzene. Dnes ťa to naučím za 30 sekúnd. Až 65% ľudí tvrdí, že sa učia hlavne vizuálne. A u mužov je to ešte viac. Text na obrazovke je často dôležitejší než to, čo povieš. Vizuálny hook je taká vizitka na začiatku tvojho videa, ktorá divákovi hovorí, o čom to video bude. Ako spraviť funkčný vizuálny hook? Teraz krátky návod. Použij silné slova, tzv. Power words, teda emocionálne slova. Napríklad niekomu povedz, že má po chlebe, keby toto niekto povie tebe a si to s tebou niečo spraví, že? Text na obrazovke má mať 4 až 9 slov. Profi tip. Pridaj do vizuálnych hookov čísla, ak sa to dá. Čísla fungujú brutálne a vždy. To je celé. Na začiatok ti stačí dobrý verbálny hook a dobrý vizuálny hook. Na dobrú tému príspevku. Ak tieto dva nerobíš, najskôr obohať svoje videá o toto, nepokračuj nikam ďalej, nepočúvaj hacky. Hacky sú ti proste na nič, ak nerobíš fundamenty. A tieto veci sú základom úspešných príspevkov na sociálnych sieťach. Tak, dnes si videl dôkaz rastu, pochopil 3 pravidlá hodnoty, naučil sa hovoriť široko a odchádzaš s promptom na 30 tém na príspevky na nasledujúcich 90 dní. Vieš, že hook rozhoduje prvé sekundy a že vizuálny hook je často silnejší než slova. Žiadne triky, len fundamenty, ktoré proste fungujú opakovane neustále dokola na schvál. Avšak záverom ti dám ešte jeden rýchly hack na rast. Veľa ľudí sa ma totiž pýta, že aký je najlepší čas na pridávanie príspevku na sociálne siete. Tento hack funguje len na Instagrame. No a najlepšie je to vtedy, ak postuješ cca 40 minút pred špičkou aktivity tvojich sledovateľov. Špičku aktivity nájdeš, ak pôjdeš na svoj profil, tam ťukneš na profesionálny panel, sekcia noví sledovatelia a tam zroluješ úplne dolu a tam to máš. Správnym časom uverejnenia dáš videu úvodnú trakciu, ktorá tvoj príspevok katapultuje do algoritmu. No a na najbližších 90 dní si rozoberieme ďalšie growth hacky v mojom newsletteri. Ak chceš ísť spolu so mnou, krok za krokom, odkaz na prihlásenie sa máš v popise tohto videa. Nenútim, len ponúkam. Ak sa ti video páčilo, daj mi do komentára tip na ďalšie video, čo mám rozobrať, kde ti môžem pomôcť. Daj mi to prosím vedieť. Jednak mi tým komentárom veľmi pomôžeš a ukážeš mi, že toto, čo robím, má zmysel a jednak môžem v ďalšom videu rozobrať práve tvoj problém. Pozdravujem ťa a vidíme sa pri ďalšom vzdelávacom digitálnom videu pre digitálne mašiny digitálcov.